Ahojte všetci, vítajte pri halloweenskom výklade. Ďalší máme dnes 31. A bude to rýchle, áno, pretože nemám čas, idem do školy ešte dneska. Takže preto som, ďakujem vám za vašu trpezlivosť, že zostávate so mnou, aj keď nedávam tak často teraz výklady. Ale už dám, sľubujem vám, tento výklad potom bude ďalšie na november 2023. Teraz si dáme taký rýchly na november. Keďže máme brány otvorené a portály otvorené z 31. na 1. novembra, tak to využijeme na tú silu, aby nám povedali. No varujem vás, keďže dnes a zajtra bude takýto čas, kedy tieto portály a brány budú otvorené. Dávajte si pozor, hlavne vy citliví, ktorí ste veľmi citliví na energie, aby ste nikoho nevyvolávali, aby ste nikoho čo sa týka mágii, kúziel a také, pokiaľ nechcete vyvolať nejakú inú silu, pretože sa budú miešať. Včera som išla domov z práce a nie, že len v práci ich bolo veľa. Veľmi veľa. Boli tam rôzne energie, od duchov až po démonov, až po rôznych týchto entit. Ale keď som išla domov po ceste, som mala silný pocit, že sa miešajú energie, či zlé, dobrá, pozitívna, negatívna, všelijaké rôzne energie som mala pocit, ako keby som ich cítila, ako sa miešajú. Zvláštny tento rok 2023 Halloween je na tom, pretože nikdy som Halloween nevnímala nejako, pretože v podstate len deti chceli kostýmy a išli na cukriky a hlavne to, o to sa zaoberalo. Proste zábava, no piekli sme si také, viete, halloweenské, čo predávajú tak do rúry raz, dva. A jedli sme, akože máme Halloween, pustili sme si pesnička, tak akože také blbosti pre deti, hej. Ale nikdy som tak nevnímala Halloween ako tento rok. Neviem prečo, ale neviem, či aj vy cítite teraz v tomto období veľmi silné energie, veľmi silné, ako keby bolo otvorené niečo, čo ako keby sme cyklus zatvárali a otvárali nové, niečo nové, nejaký nový začiatok. November 2023. My sa novembru 2023 budeme venovať. November, december bude veľmi intenzívny, pretože tento rok sa skončí. A tento rok bol o spoznávanie sily, o spoznávanie duše, o spoznávaní samých seba. Ja mám pocit, že rok 2024 bude využitie to, čo sme sa teraz naučili. To learning experience, áno. To, čo sme sa teraz učili, čo som vás učila, čo som vám ukazovala. Rok 2024 bude plný už praktiky, praktikovania, áno, toho, čo ste sa naučili. Takže november 2023, anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, archanjel, Michael, Boh, vesmír, zdroj. Prosím, kolektívny výklad na november 2023. November 2023, máme tu kráľovnú pohárov, november 2023, aký bude november 2023, kolektívne. OK, dobre. Máme tu Four of Swords, veľa stresu, veľa nepokoja a veľa práce, veľa, a veľa toho, že aj tam, aj tam, aj tam, a to musím stihnúť, to musím stihnúť. Kráľovná mečov opačne, nerozmýšľať veľmi logicky. Tri meči, tri mečov opačne, kráľovná mečov opačne. Kráľovná pohárov, emócie viac než hlava, myseľ, rozum. V novembri bude a to vás dáva do stresu. Lenže to sa skončí. Máme tu koniec, máme tu kruh, máme tu The World. The World je karta veľmi veľa, áno, že tam je ukončenie alebo osudové, alebo je tam niečo, ako som vám povedala na začiatku, niečo ako keby sa končilo, ako keby ten kruh sa uzatváral a nové sa začalo od novembra. Musíme zistiť, čo to je, čo pre nás všetkých kolektívne sa zatvára. Či mi veríte, alebo nie. Slovensko je nejako taký stred
niečoho, čo sa má stať. Niečo sa skončí pre vás. Pre vás sa skončí veľmi srdcervúce. Vy v novembri už nebudete tak milí, tak srdeční, ale budete skôr tá kráľovna mečov. Ak vyjde na ostatných, mám pocit, že ukončíte svoje milosrdenstvo, svoju milosť a svoje to k ostatným ľuďom. A jedine ku komu toto budete mať, budú vaši blízki, ktorí cítite, že s vami súznia, ktorí s vami sú, ostatní nie. Na jednej strane je to dobre pre vás, na druhej strane je to veľmi, veľmi smutné a veľmi nedobré. Pretože ak nebudeme mať to milosrdenstvo, to k ostatným, tú milosť, ten súcit a to všetko jeden ku druhému, bude to koniec, áno, katastrofa, ale na jednej strane musíte chrániť samých seba. Pretože vidíte, že ubližujú vám. Ak ste príliš milí, ak ste príliš dobrí, že mám toto. Ubližujú vám. Pre vás sa niečo spomalilo, lekcie, učenie, nejaké takéto veci, čo sa týka Three of Pentacles a Eight of Wands Reverse. Niečo pre vás sa spomalilo, čo sa týka učenia. A povedzte mi viac o tomto, prosím. Anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, povedzte mi viac o tomto, prosím. Znova máme The World, znova máme ukončenie. Znova máme ukončenie, znova máme The 11 of Potion, máme iba 10. Máme 11. OK, máme jedno navyše. Jeden navyše. Ako sa to povie Potion? Ten The Knight of Presents, to bude Knight of Pentacle. Máme tu Five of Candles. I'm told you. Toto je to. Máme tu The King of Present. Tak ako som vám povedala, čarodejnica dusí diabla. Nedovolíte, aby niekto negatívny, alebo nedovolíte, aby niekto vám ublížil už viac, aby niekto k vám prichádzal s takouto energiou, ktorá je veľmi zlá a negatívna. Proste nebudete mať milosť pre týchto ľudí. Stále mi ide na jazyk milosť, milosrdenstvo, takéto veci. Znamená, že nebudete mať milosť pre ľudí, ktorí sú takíto. No, už viac nie. It's done. Pretože títo ľudia vás stopovali k učeniu lekcie. Ono v podstate bola to vaša lekcia, títo ľudia, aby ste sa ponaučili, učili, aké chyby už nerobiť. Máme tu Queen of Needles, to je asi kráľovna mečov hore. Ja som vám povedala, že z vás sa stane kráľovna mečov hore. To znamená, že budete viac mysleť rozumom, viac logicky zmýšľať a viac si plánovať, viac si nebyť srdečný ako kráľovna pohárov. It's done, je koniec, pretože aj tu máme The World. A je to na všetky season, na všetky sezóny. Ako je Halloween, ako je Veľká noc, ako je Valentín, sú Vianoce. Áno, na všetky sezóny, to je jedno, čo to bude. Proste by ste skončili, ukončite to. Budete myslieť viac rozumovo. K vám prichádza rozluštenie, videnia pravdy, kto je aký. Tu už tento, čo ho dusila, už má masku dole. Uvidíte, kto to bol, čo všetko sa vám objasní, vyjasní, kto je to, kto vám chcel ublížiť.
a k vám prichádza dar. Prichádzajú k vám požehnania, pretože vy, ak sa nebudete zaoberať týmito, oni nebudú mať k vám priestor a prísun. A proste nebudú mať k vám prísun takíto ľudia, ani takéto proste veci, ktoré nie sú pre vás, proste ako nebudú mať k vám prístup už, pretože vy sa ako keby ste sa, nie že zatvoríte sa, pretože vy príjmete ľudí, ale nie takých, už budete vedieť ako. November bude pre vás požehnaním tým, že budete vidieť mnoho príležitostí, lebo už nebudete slepí tými, čo vám tak zakrývali oči. Ano, vy už budete vidieť jasno, budete vidieť svoje ciele a budete sa zamerovať na svoje ciele. To je na tom dobre, pretože ako náhle vy sa začnete zaoberať sebou a svojimi cieľmi, budete dosahovať a budete vidieť mnoho, toto môžem, tamto môžem, tamto môžem, tamto môžem, áno, a budete si za tým ísť a vezmete všetky príležitosti. Áno, a to bude na vás to skvelé, že tí vaši, tí, ktorí vám zakrývali oči, ove, čo sa to deje, áno, čo sa to deje, ako je to možné, hej, ako je možné, že, to, že už nepočúva tá, hej, už budú naštvaní a budete vidieť aj to, že vo vašom okolí budú dávať dole masky. Už sa to deje. Čo ďalej november? November. Máme tu Two of Wands. Budete mať príležitosti na dvoch cestách. Budete môcť si vybrať. Hovorím príležitosti, príležitosti, príležitosti. Len tak mi to nejde na jazyk. Ide to len kvôli niečomu. Sevenov vám máte tu kopu. My si môžete vyberať, čo chcete. Áno, zrazu budete mať poklad v rukách, áno, vaše šance. Budete mať natoľko, že budete buď môcť dávať ostatným, áno, svojej rodine pomôcť, pretože som videla pred očami, že budete môcť pomôcť svojej rodinke, keď máte deti, manžela, to budete môcť tými príležitosťami pomáhať aj ostatným, ale už budete vedieť komu. Áno, v novembri budete vedieť komu. Komu áno a koho nie. Pre koho mať milosť? Pre koho nie. Ano, takže to je na tom skvelé. Ace of Wands je krásna karta, veľa nových zážitkov, veľa nových vecí, veľa nových príležitostí a všetko toho nového, všetko nové, ano, nový začiatok, nové veci. Takže wow. A máme tu smrť, koniec. Znamená, cyklus sa skončí, začína sa nový, pre vás ten pozitívny veľmi a otvorenie očí. Skončí sa obdobie nejakého trápenia, nejakého takýchto vecí, odpočinok. Prichádza k vám odpočinok. A prichádza to, že jedné dvere zatvoríte, druhé sa vám otvoria. No, na lepšie dvere sa vám otvoria. Za minulosťou zatvoríte dvere. Budete mať príležitosť a svet v rukách, áno. Znamená, že budete mať príležitosť si vybrať, či pôjdete tak, alebo pôjdete tak. Budete mať možnosť si vybrať, čo urobíte, kam pôjdete. A hlavne, the Nine of Swords, reverse, vaše psychické zmýšľanie, čo sa týka mysle, budete mať o mnoho čistejšiu a budete mať vyliečenie, čo sa týka takýchto záležitostí psychických. Ano, budete mať viac toho pozitívneho mysli. Neznamená to, že to títo ľudia nebudú sa snažiť do vašho života znovu dostať, ano, ale že to už vy budete musieť sa rozhodnúť, čo urobíte s tým. Urobte si bariére, urobite si bariére, možno už aj máte. A november pre vás bude plný nových zážitkov, nových vecí. The stars. Krásne. Spadli ste mi. The star. Tak, to dáme. Tak. The stars. Hviezda. No, hviezda, splnenie želaní, nádej, viera. Veľmi krásne. Znovu začnete veriť. Znovu začnete mať nádej, že môžem to mať, môžem to dosiahnuť, môžem sa mať lepšie. Ano. Takže znovu začnete veriť aj vo zázraky, aj vo veci, ktoré sú nemožné. Ano. Znovu začnete veriť.
čo ďalej kolektívne, anjel, archanjel, duchovný sprievodca, archanjel, Michael, Boh, vesmír, stroj, november 2023. November 2023. Máme tu krásne karty, ja vám hovorím. The Hangman. Necháte ísť. A to necháte ísť, ako som vám povedala, minulosť. Necháte ísť minulosť. Necháte ísť všetko to negatívne, všetko to, čo nie je pre vás prospešné. Aj tí ľudia, aj to, že necháte ísť. Necháte ako listie v jeseni. Necháva ísť. A nebojí sa nechať listie ísť. Takisto aj vy. Nebojte sa bať. Prichádza Eyes of Cups, spojenia, lásky, soulmates, spriaznené duše, práve lásky, všetko to k vám prichádza a hlavne liečenie. Liečenie. Takže nové začiatky. Áno. V rôznych smeroch. Zlepší sa aj vaše zdravie. Two of Pentacle balance nastane. Sú tu predkovia, vidím tu predkov a vidím tu ešte prítomnosť. A budúcnosť. Tam je pre vás tá stabilita. Čo sa týka vášho života. Nastáva stabilita vo novembri. Veľmi pekné. The full reverse. Nie, to, nie je, to je jedno, či je kde je reverse, alebo hore. Proste je to stále nový začiatok. Bláznivé veci budete robiť. Možno také, ktoré ste sa bali robiť, pretože a ste sa hanbili, že už ste starí alebo čo, ale nie, budete robiť bláznivé veci znova, ako keby ste omladli, alebo ako keby ste boli, viete, budete robiť bláznivosti a robte, zabávajte sa. Áno, máte tu dúhu, poklad na tom. The Eyes of Pentacle je príležitosti nové na pracovné príležitosti, kariérne postupy a to všetko, nové začiatky. Máte tu máte veľa Eyesov, všetky skoro. Takže je to tam, aj čo sa týka kariéry a takýchto vecí. Čo ďalej? Ten of Wands... Nebudete vedieť, nevidíte, že toto všetko má prísť. Možno ste v situácii, kedy neveríte, že už sa niečo môže stať. Je tam veľa hmly, veľa toho, že neviete. Ale vy idete, balancujete, idete. Nechávate sa niesť intuíciou, pretože mne, keď niekto zatvorí oči a ja mám ísť takto, tak sa musím nechať viesť intuíciou. Lenže on má voľné ruky, on si môže dať dole tú šatku a vidieť, kde sa nachádza a čo to vlastne je. Áno, kde je. Musí udržať balanc. A tento balanc, ktorý musí udržať, je váš život. To znamená, že musí udržať svoj život a je to, či sa týka stravy, či sa týka zdravia, čo sa týka mysle, na čo mysleť, na čo nechať ísť. Veľmi sa nezaoberať nejakými vecami. Sú zbytočné. Nezaoberať sa budúcnosťou veľmi veľa, pretože môže sa stať hocičo a už tu nie ste a zbytočne ste sa strachovali. Áno, to je balanc vo vzťahoch, balanc v práci, balanc vo životnom, osobnom živote, balanc vo všetkých týchto smeroch. Áno. Máme tu Four of Cups reverse a Ten of Cups reverse. Pozitívnejšie myslenie, čo sa týka rodiny. Pretože v rodine môže byť, že niektorí z vás máte rodinu, ktorá vám neprospieva, nesú vám dobre, nesú dobre s vami. Vy nechávate ísť, lebo máme to do Hangman. To všetko nechávate ísť. Či je to rodina, či je to kto, proste poviete si done, končím, hej, nechávam ísť a začnete mysleť pozitívne. Stáva sa mnohokrát, že rodina je tá toxická a práve z rodiny idú všetky tieto závislé závisť a všetko to než od cudzích ľudí. Takže je možné, že v niektorých prípadoch sa týka rodina, lenže nechávate ísť tú toxicitu, nie ste už milosrdní voči týmto ľuďom a začnete mysleť pozitívnejšie, pretože Four of Cups reverse je myslenie pozitívnejšie. Áno, už neodmietanie, ale myslenie pozitívnejšie. Tak toto bol váš výklad. Na november zatiaľ taký rýchly quick na čo sa týka Halloweenu, čo sa týka
tých otvorených brán a myslím, že pre vás bude o chvíľku, bude, teraz máme 11, 10, 11, 11. A často vidíte 11, 11, toto je pre vás potvrdenie, áno. Tento výklad sa môže aj volať 11.11, pretože je to také nové príležitosti, nové veci, ktoré máte zažiť 11.11, áno. Takže mi neveríte, ja vám ukážem. 11.11. Takže takto, chvíľu idem do školy a znova tu máme Six of Wands, víťazstvo, dobrá správa vo financiách, v kariére a stabilite a vo cenných veciach. A máme tu Five of Swords, budú porazení. Všetky tí, ktorí vám chceli zlé, všetci tí toxickí ľudia, všetko to, čo vám želali, len to najhoršie, budú porazení a vy budete víťazi. Takže good luck, super a myslím si, že nič krajšie ani nemohlo vyjsť. A ja som cítila, že niečo také bude, pretože toto vám patrí. A ešte som zvedavá na znamenia, pretože budete mať jednotlivé výklady na znamenia. A tam som zvedavá, ako vám to vyjde, pretože kolektívne vám vychádza veľmi dobrá energia, veľa zbavovania sa, a čo my potrebujeme do roku 2024. Zbaviť sa všetkého toho starého, aby sme išli do nového s učením, s ponaučením. Ešte raz opakujem, Halloween je Halloween a dušičky sú dušičky. Nespájajte Halloween s dušičkami, pretože Halloween nie je sviatok. Halloween je iba to, že niekedy v minulosti prezliekali domy seba, aby duchovia ich všetko poveri a pohanské takéto veci. Ide o to, že nespájať Halloween sa týmto. Ja môžem ísť tancovať na party dnes a zajtra môžem ísť na hrob a paliť sviečky a v tichosti krásne sa pomodliť a zaspomínať na babu, deda a na všetkých, áno. Takže to nesúvisí. To nie je, že teraz začneme oslavovať Halloween a na dušičky zabudneme. To nemá s tým nič spoločné. Nemá s tým nič spoločné. To je jak miešať hrušky s jabkami, hej? To je úplne zbytočné. Môžete sa zabaviť, necíte sa zle, že máte radi Halloween, to nie je diabol, to nie je Satan, to nie je nič. To je len zabava pre deti, pre vás, oblečte si kostýmy, robte party, zabavte sa. To je o zábave, nie o takýchto blbostiach. Pokiaľ nie ste čarodenica čiernej mágie, ktorá teraz využíva tieto moce, aby mohla ovládať ľudí a mala väčšiu silu a neviem, rituály a neviem, čo robiť, tak ste bezpečí v podstate, áno. Takže takto. Žiadne Ouija board nepoužívajte dnes, žiadne nič také, pretože tam je nebezpečenstvo príchodu zlých síl. Nepoužívajte nič také. Ak chcete zábavu a také, tak karty tarotové, alebo ani kývadla by som ani áno, nie, nepoužívala dnes. Pretože vám budú ukazovať veľmi blbo. Budú sa napájať viac síl, než len tí, ktorí vy voláte. Áno, takže dávať si pozor, chrániť sa, čistiť sa a zabaviť sa a nie. Nebrať si to do hlavy, že niečo je to také a také. Nebrať si to, pustiť to preč. Čakajú vás krásne chvíle a my sa zajtra uvidíme pri výkladoch vodnár, ryby, baran, bik. A postupne potom na štvrtok budú ostatné znamenia, piatok, posledné, ako vždy viete, 3 dni potrebujem na to, pretože to potrebujem aspoň 3 hodiny, kým to dotočím. Takže majte sa pekne, ja sa na vás teším, želám vám krásny Halloween a uvidíme sa ešte. A ďakujem vám, ďakujem, ďakujem, ďakujem vám všetkým, že ste trpezliví a ďakujem vám za to, že ste. Milujem vás všetkých. Pa!